ráno, nedeľa, asi 8 hodín, trošku máme mokré cesty, ale oproti predpovedi to je stále v pohode. Kam idem? Idem do Bratislavy, medzi zastávkou v Senci, bol som nominovaný za výber západného Slovenska na preteky, medzinárodné preteky V4, čo bude pre mňa bez pochyby najprestížnejšie podujatie, na ako som sa kedy zúčastnil. Balík má mať okolo 170 jazdcov, nebudú to žiadni lívanci, ako hovoríme v Trnave. Medzi moje očakávania patrí jednoducho len dojazdiť, ak by sa mi podarilo absolvovať s týmito profikmi celých 155 km, bol by som viac než rád. Chcem to absolvovať bez úhony, zdraví, niekde si nelahnúť. Ako to celé dopadne, uvidíme za pár hodín. Teším sa. Lost in the nothingness inside of me. And I let it all out to find that I'm not the only person with these things in mind. But all that they can see, the words revealed, is the only real thing that I've got left to feel. Just stuck, hollow and alone, and the fault is my own, and the fault is my own. Conversion software version 7.0. Looking at life through the eyes of a tire hub. Eating seeds is a pastime activity. The toxicity of our city, of our city. Nobody on the world, honey on the disorder, disorder. And sleep somewhere between the sacred silence and sleep. Disorder, disorder, disorder.
som zdravý celý v cieli, ale teda nie v cieli celých pretekov, ale v cieli len po prvom prejazde. Jaké to bolo? No bolo to rýchle, bolo to dobré, bolo to od začiatku nakopnuté, stále sa valilo 50 a ja som si to užil, bola to nová vec pre mňa ísť v tak veľkom balíku. Na štarte malo byť okolo 170 jazdcov a aby som si to teda užil komplet, ešte nám aj zapršalo. Vydržal som v balíku po Pezinskú Babu, tam som si išiel krásne svoje vaty. Takže svoj výkon, na čo som zvyknutý, som mal, ale teda predsedil som sa až do špice balíka, až na úplný koniec, asi v polovici kopca, a tam už moja púť potom skončila. Ešte sme spravili malé grupetko, ale pri príchode do Senca nás potom samozrejme rozhodcovia odstavili, keďže sa nejedná o etapak, ale o jednorazový pretek, tak nám už o zájom nič nešlo. Ja som celý, bicykel je celý, takže spokojnosť určite.